Holý bor, všetci sme snehové vločky. Všade je príliš veľa ľudí. Zamorujú chodníky, nechávajú svoje hlúpe decka kričať, do noci sa rozprávajú, počas grilovačiek si púšťajú hudbu a vôbec ich nezaujíma, že som z toho celá chorá. Nechávajú si prerábať svoje už aj tak dokonale a úplne postačujúce domy. Tresk, tresk, tresk. Ozýva sa zdešenia. Píp, píp, píp. Ozýva sa môj mobil. Ľudia sa delia o svoj hluk. A k tomu všetkému sa pridáva môj nikdy nekončiaci hluk. Existujem. Som jedným z príliš veľkého počtu ľudí, ktorí sa snažia dať najavo svoj hluk krikom. Chcem, aby to celé ustálo. Chcem, aby som už nepočula ten prekliatý hluk. Celý ten prekliatý čas. Začula som škrípot stoličky podopierajúcej kľučku na mojich dverách. Niekto ju otláčal. Potom mamin hlas. Oliu. Nasledovali kroky po dláške. Zažmurkala som, zatvorila oči a ruky som si pritlačila na uši. Potvorila som oči, no trhla hlavou dozadu, pretože môj zrak zaplavilo svetlo. Oliu. Mamin dých narazil do mojich líc. Potvorila som oči a do nezaostreného zorného poľa mi vošla mamina ustarostená tvár. Čo tam dolu robíš? Cítila som, ako by som mala svaly zviazané stužkami a pripevnené ku kobercu. Áno. Presne tam som ležala. Na koberci. Vedela som, že ak jej neodpoviem, neodíde a nenechá ma na pokoji. A ja som túžila len potom. Zatvorila som oči, aby som nazbierala energiu potrebnú na otvorenie úst. Oddychujem. Oddychuješ? Áno, oddychujem. Začula som povzdych. A tak som otvorila oči a videla, ako si šúcha nos. Znova som ju zradila. Znova som to pokašľala. Je mi na nič. Za všetko môžem ja. Nenávidím ľudí, ale zo všetkých ľudí najviac nenávidím seba. Človeka, ktorého nenávidím najviac na celom svete, som ja. Pretože práve ja môžem za to, že mamina tvár vyzerá takto.